Dobrý deň, dnes by sme si chceli predstaviť význam počítačového zdroja, všetky tie parametre, ktoré budeme sledovať pri nákupe. Trošku sa pozrieme na históriu, na to, ako určiť správne parametre napájacieho zdroja, ktoré by ste používali u zákazníka. No a celé by sme si to v závere zhrnuli. Takže v prvom rade napájací zdroj počítača sa označuje, alebo je to tzv. Impulzne pracujúci počítačový zdroj, impulzne pracujúci napájací zdroj. Na vstupe máme sieťové napätie 230 V a potom na výstupe pre napájanie tých jednotlivých komponentov máme napätia 12 V, 5 V, 3,3 V a ešte nejaké pomocné záporné napätia. A najskôr by sme sa pozreli na tie základné informácie, ktoré máme k dispozícii aj na Wikipédii. Na hodine sme si spomínali, že tie napájacie zdroje historicky staršie sú AT-čkové zdroje, tie sa už samozrejme dnes nepoužívajú. Tie AT-čkové zdroje museli sa prostredníctvom nejakej vypínacej vetvy aktivovať. Tie ATX-ové zdroje prechádzali rôznymi variantami. Je to označené ako napríklad ATX-231, to je taká subšpecifikácia. Typické pre tieto súčasné počítačové zdroje odhliadzu od toho, aké majú ďalšie vlastnosti, pre aký sú určený výkon, tak ich spusteniu dochádza prostredníctvom kábla, ktorý je pripojený k základnej doske. Je to jeden špecifický pin, ktorý musí byť zopnutý. Skúsme pozrieť napríklad nejaké takéto video. Čiže to je vlastne niečo, o čom som vám hovoril, taký amatérsky spôsob. My si ukážeme o mnoho lepší nástroj. Najčastejšie je to buď takýto zelený alebo šedý. Čiže upozornenie na to, nepomýliť si, ktorú stranu a ktoré piny, radšej si takto treba pozrieť video. Tento postup je naozaj veľmi núdzový. Dobre. A my na to spustenie počítačového zdroja už som aj na eBay vyhľadal. A tiež vám odporúčam, ak by ste si chceli pre seba do nejakej zásoby alebo pre také technické vybavenie, tak kúpiť si nejaký takýto modul. Dokonca už teraz za nejakých $5 sú aj tie, čo indikujú výstupné napätia, teda ten zložitejší. Povedal by som vám možno taký návod, na čo si dať pozor, keď budete kupovať od nejakého dodávateľa z eBayu. Netreba sa zamerať na tú úplne najnižšiu cenu, ale treba si hlavne pozrieť tento rating. Medzi 98 až 99 je to trochu riziko. Isto by som nešiel k takému predajcovi, ktorý má menej ako 98 tento rating. 99,7 je veľmi slušne. Ešte vždy si pozriem, urobím práve kliknutie otvoriť na novej záložke a pozriem si, za čo sú tie negatívne hodnotenia. Čiže prejdem negatívne. Ak je to len v takom zmysle, že poor quality a tak ďalej, že to nebolo až také špecifické, ako ten predajca ponúkal, tak toto stojí za zariskovanie. Samozrejme, nie sú to nejaké luxusné a kvalitné veci. A rozhodne si ale dávajte pozor, že nejaký item neprišiel alebo nebol doručený. To už môže svedčiť o tom, že je to buď podvodný predajca, alebo že je v tom nejaký problém. Toto sú skôr také o možnej
problematickosti, funkčnosti. Väčšinou sa dá s tým predajcom potom ešte dohodnúť na napríklad buď refunde alebo zaslaní nejakého náhradného kusu. Vždy je to o takej nedôvere na oboch stranách, čiže treba byť trošku aj k tomu predajcovi zhovievajúci, ale hlavne si kontrolujte, či ten predajca nemá nejaké nedoručené zásielky. Tam už by som bol veľmi opatrný. Takisto si dbajte na to, aby ste neprekročili, je to nejaká taká suma cez 20 eur, vtedy by ste museli doplácať DPH. A takisto pri sume nad 100 eur už sa platí aj colný poplatok. Takže na tieto veci tiež, pokiaľ si to dokážete rozložiť v nejakých viacdňových intervaloch, po menších sumách, tam, kde je ten free shipping označený, tu napríklad za toto sa platí, ale drvá väčšina tých modulov má free shipping, čiže je to s podporou. Z pravidla, keď platíte za tú dopravu, tak už dostanete aj nejaké trackovacie číslo, kde si dokážete lepšie sledovať tú zásielku. Ale toto už sú také profesionálnejšie zariadenia, ktorými si ten zdroj dokážete naštartovať a dokážete pretestovať. Dobre, my sa vráťme k tomu samotnému napájaciemu zdroju. Na hodine sme si spomínali, ktoré parametre by sme mali sledovať u napájacieho zdroja. Jedným z nich je isto výkon, na ktorý je ten napájací zdroj dimenzovaný. Hovorili sme si, že tie súčasné výkony, no ešte stále by ste našli aj menej ako 300 W pre nejaké veľmi úsporné zostavy, ale dnes, keď už osádzate tie zdroje, tak malo by to byť asi od tých 500 pre nejaké väčšie, výkonnejšie herné zostavy, tých 1500, to už sú extrémy pre nejaké veľmi výkonné zostavy. A tiež sme si hovorili a ukážeme si to na príklade nejakého takého konkrétneho, kvalitnejšieho zdroja. U tých zdrojov máme definované aj to, aká je účinnosť toho zdroja v určitom rozpätí. Skúsime pozrieť nejaké také parametre. Máme tu dokonca aj ukázané, ako je riešené to vnútro a že sú tam naozaj kvalitné prvky. Parametre, ktoré sú udávané. PFC, alebo aktívna kompenzácia účinníka v elektrickej rozvodnej sieti, rozhodne je to zaujímavá vlastnosť. Ak hovoríme o účinníku, tak je to vlastne vzájomný fázový posun medzi priebehmi napätia a prúdu. V ideálnej sústave, ak by boli všetky spotrebiče len odporového charakteru, tak napätie a prúd by bolo stotožnené, ale v reálnej odbernej sieti sú aj nejaké indukčné zariadenia, motory, oni degenerujú vlastne kvalitu tej dodávanej energie. No a nejaké takéto prvky dokážu zlepšiť tie vlastnosti tej dodávanej energie, takže tá účinnosť spracovania je potom väčšia. A ďalší z tých parametrov je účinnosť toho zdroja, je to vlastne pomer elektrického jednosmerného výkonu, ktorý dokážete odobrať, striedavému výkonu, ktorý musíte do toho zdroja dodať. V ideálnom prípade by bol jednotkový, tie reálne, keď je to už 80% alebo 0,8, tento pomer, tak je to slušné. Z pravidla tie kvalitnejšie zdroje dokážu okolo 0,86 v určitom rozpätí, okolo 50% záťaže, na ktorú sú dimenzované, keď odoberáte, dodať. Keď idete k takmer 100% zaťaženiu, už tá účinnosť toho zdroja klesá, takisto ak ste niekde len pri 20%, tak je to horšie. Neviem, či sa mi tu podarí. Skúsme formát ATX predtým mať najpoužívanejšie, že ventilátor je použitý z tej spodnej strany. A teda, keď sa pozriete, niektoré zdroje majú malý ventilátor, ktorý musí ísť na väčších otáčkach na tejto strane. Tie, ktorí ho majú zo spodu, tak spravidla sú menej hlučné, tichšie. A tepelná regulácia, tým nedisponujú všetky, že teda, keď je ten zdroj studenší, není tak ohriaty, otáčky klesajú, aby teda hlučnosť ešte tiež išla dole. A zrejme ide o modulárny zdroj. Pri tých modulárnych zdrojoch my sme si hovorili. Áno. Pekne tu vidíte. Namiesto toho, aby už hneď na začiatku ste všetky potrebné káble mali, tak máte ich odnímateľné.
Napríklad toto je pre kábel, ktorým sa štartuje, to je ten 24-pinový ATX. A pre PCI Express napríklad, pre výkonnejšie grafické karty, pre SATA disky a pre perifériu, toto všetko je modulárne a podľa toho, koľko tam máte pripojených diskov v tom počítači, koľko tam máte mechaník, koľko tam máte nejakých samostatných rozširujúcich kariet, ktoré potrebujú samostatné napájanie, tak vy si to tu dokážete pripojiť. Výhoda je, že mám tam len toľko káblov, koľko potrebujem. Nevýhoda, teoreticky to znie zázračne, ale nevýhoda je, že tieto priechodky zväčšujú prechodový odpor, keď sa zoxidujú, keď sa naruší ten kontakt, môže sa to tam nahriať tak, až sa to nataví a dokonca by to za určitých okolností mohlo začať aj horieť. Takisto tam dochádza k nejakým stratám energie, k otepleniu, čiže vždy je to niečím vykúpené. A zase pre také výkonnejšie, dobre zmanéžované zostavy asi výhodnejšie použiť tieto zdroje, ktoré majú manažovateľnú tú perifériu. Že nemáte tam všetko pripojené. Ja by som skúsil, oni tie zdroje sa ešte delia. Áno, tu sú certifikácie 80+, bronze, gold, platinum, titan. A hovorí to o tom, ako v čo najširšej oblasti záťaže na tých 80% udržiava ten zdroj tú svoju účinnosť. Skúsme pozrieť tento, ktorý má titan, isto je neskutočne drahý. Seasonic, čo budeme používať aj tú výkonovú kalkulačku, tak sú to veľmi kvalitné zdroje. Dokonca ponúkajú záruku 12 rokov, certifikácia 80+ titanium. Životnosť 50 000 hodín. Snažím sa nájsť, či je tu aj nejaká taká charakteristika. Skúsme pozrieť stránku výrobcu. Pravidlá na tých vlastných stránkach výrobcu sú už detailnejšie. Áno, paráda, toto je to, čo som myslel. Efektívnosť a load, záťaž. Vymyslím si, zdroj je 1 kW. Load je 100%, a záťaž je 100%, ak z kilovatového zdroja teda odoberám ten 1 kW. A ak sa pozriete, tieto zdroje z tej titanium triedy, oni takmer v celej oblasti dokážu udržať na 90% svoju účinnosť. Dokonca tá účinnosť je väčšia pri tejto menej sítej farbe, keď je to na 230 V zapojené. Ale môžete si všimnúť, že teda, ale tiež oni samotní nedefinujú, na schvál si to orezali, nejdu až k menej ako 10%, lebo tu by to isto klesalo, tam sú straty a v tých samotných obvodoch toho napájacieho zdroja, ale ak odoberám z tých 1000 W, povedzme tých 100 W, až sa dostávam niekde k 400-500 W, vtedy je účinnosť najväčšia, potom mi zase trošku klesá až k tým 100%. Čiže dobré je ten zdroj si o čosi preddimenzovať na to, čo ho budem bežne používať, nesnažiť sa ho povedzme pri tých 100% využívať niekde dobre medzi tými 50-70%. Toto sú ale u tých značkových zdrojov už také aj definované charakteristiky. Akým spôsobom zistiť ten potrebný výkon? Googlil som PSU Power Calculator. Napríklad táto spoločnosť Seasonic ponúka taký výkonový kalkulátor. Skúsim to, a toto bola aj predošla vaša domáca úloha. Ja mám procesor AMD, socket mám AM3+. ku mám procesor a povedzme, že mám ho na defaultných hodnotách. Toto ponecháme, že vyťaženie procesora 90%, ale skúsme pre najhorší prípad 100%. A pamäťové moduly mám síce 3, ale dajme, že 4. Dajme väčšej kapacity. 8, grafická karta NVIDIA. ...1070 GTX. Druhá nie je. Uložiska. Isto 2 SATové disky. 3 klasické.
7200 otáčkové. Optické mechaniky, jedna pripojená Blu-ray mechanika. A v PCI Express dajme jednu, ale zvukovú. Soundcard. A PCIčkovú dajme, nech to máme nadimenzovanú takisto, nejakú zvukovku. Klávesnica, myš, áno. Ventilátory dajme, že mám tam vodné chladenie, dajme teda, že nejaké 3. Dáme tie 140. Á, je tu aj. A 110i. Tak toto dajme. Povedme len jedno. Dajme, že tých 8 hodín môže byť. Poďme, čo nám to vypočíta. No, čiže okolo tých 500 W aj pri tejto konfigurácii nie viac. Hoci mám teda ten kilowattový zdroj, takže vidíte, že je to naozaj okolo tých 50%. Takýmto spôsobom si dokážete odhadnúť teda ten potrebný výkon počítačového zdroja. Dobre, čo sú ešte také parametre? Čiže povedali sme si o tom výkone a pohotovostný režim vlastne myslené je týmto, že pokiaľ prostredníctvom dosky a teda toho power on tlačidla nie je cez ten zelený dátový vodič a ten čierny, pokiaľ nie sú spojené v tej elektronike, tak nedochádza k naštartovaniu alebo teda ak sa tieto spoja, tak ten počítačový zdroj sa naštartuje a začne dodávať tie potrebné napätia a elektrické výkony do tej dosky samotnej. Konektory, ktoré sú k dispozícii, označované sú ako štvorpinové Molex konektory, to sú tie biele konektory, ktoré idú do tých starších diskov, SATA konektory, to sú tie čierne také ploché napájacie konektory, tie 6 a 2 pinové sú pre PCI Express karty. A zariadenia, ktoré sa pripájajú k zdroju, no isto základná doska, všetky komponenty, ktoré sú nejakým spôsobom oddelené od tej dosky, optické mechaniky, pevné disky. A ak je to grafická karta, ktorá sama má potrebu na viac ako 75 W, do 75 W, ak si to dobre pamätám, tak je tam možnosť odnapájať priamo cez to PCI Express rozhranie a cez tie vodiče, ktoré vedú do dosky z napájacieho zdroja. Na to potrebujete už tie 6 alebo 8 pinové v tých najnáročnejších konfiguráciách, 2 8 pinové konektory pre napájanie tej grafickej karty. A notebooky, servere. Servere spravidla používajú buď rovnaké zdroje, alebo tie zdroje sú len vyhotovené do toho rate unitu, čiže na také plochšie a dlhšie umiestnenie. Notebookové zdroje sú zase umiestnené mimo tela toho notebooku. Voľakedy boli do nejakých 120 W, teraz pre tie výkonné notebooky už som videl aj také, čo sú nad 120 W, 180 W. Je to vlastne v tom plastovom tele opäť umiestnený impulzný zdroj. Impulzný zdroj zhruba, keď by sme si popísali, ako ten počítačový zdroj funguje. Tých vstupných 230 V a môžeme si to trošku opísať aj na nejakom takom reálnejšom obrázku. A tých vstupných 230 V, čo by sme si také vybrali? No, vyberme napríklad tento, chvíľočku, kým to načíta tie detaily. A vstupných 230 V je cez odrušovací filter, ktorý má zabrániť tomu, aby ten zdroj negatívne pôsobil na elektrickú rozvodnú sieť privedených do toho počítačového zdroja. A spravidla po tom vyfiltrovaní nasleduje usmernenie, našli by sme tam taký čierny diodový mostík a vyfiltrovanie. S tým mám cez 300 V jednosmerný. A už potom tá riadiaca časť toho impulzného meniča vlastne postupne
generuje impulzy, ktoré sa prostredníctvom feritových transformátorov, vhodne navinutých, prenášajú na tú sekundárnu stranu. Z tých impulzov vy potrebujete opäť pekný jednosmerný priebeh a to už zabezpečujú. Toto spravidla na tom výstupe sú také dvojice diód v púzdre, pripomínajúcom púzdra tranzistorov, budete si na elektronike hovoriť. A je tu množstvo takých menších kondenzátorov s kapacitou okolo 1000, 1500, 2200 mikrofaradov na malé napätia, maximálne bývajú na nejakých 16 V. Najčastejšie tie kondenzátory, keď časom zdegenerujú a stratia kapacitu, sú aj príčinou, prečo ten zdroj nie je funkčný. Čiže tí, čo by sa pustili do tých amatérskych oprav, ale podotýkam naozaj, keď už budete vedieť, čo robíte, a keď už budete mať nejaké skúsenosti, to zariadenie, najmä po odkrytovaní, dokáže byť dlhú dobu ešte dosť nebezpečné na tých kondenzátoroch, tých 300 V, bez toho, aby ste si vy nejakým pomocným obvodom, napríklad mám dve odporové žiarovky zapojené do série, vyvediem si z nich dróty, vždy manipulujem len jednou rukou, aby som nemal dvojpolový dotyk uzatvorený cez telo, a si vždy ten nazhromaždený náboj musím odskrátovať. Podotýkam, nepúšťajte sa do toho, keď nebudete skúsení, pokiaľ nebudete vedieť, čo robíte. A len pre zaujímavosť teda uvádzam, že čo je vnútri takého zdroja, aké je tam množstvo komponentov, že naozaj tá cena, keď ten zdroj kupujete niekde od 25-30 eur, tie výkonnejšie okolo nejakých 80-90, tie najdrahšie 200 eur na najväčšie výkony, tak aké množstvo tých súčiastok tu je a že je to až zázrak, čo sa dá do tej ceny dostať. To, podľa čoho my, keď sme na tej hodine chytali tie dva rôzne zdroje na rovnakých 300 W, keď si pozriete, toto je relatívne kvalitný zdroj, pekne sú tu tie chladiče z kontinuálneho hliníku. Toto je nejaký lacný počítačový zdroj, vidíte, že tu je ešte odvrtané, aby tam bolo čo najmenej toho materiálu z tých chladičov. Takisto poznáte tie lacné, ktoré už bývajú v tých skrinkách za dobrú cenu, že tie chladiče sú veľmi tenučké, malé, keď sú naopak masívne tie chladiče, tak podľa toho viete, že ide o kvalitný zdroj. To je dobrý indikátor. Toto, keď vidíte takéto odvrtanie, takúto malú plochu tej dosky, to sú veľmi lacné také no-name-ové zdroje. Vždy je dobré, zdroj by mal, často sa na zdroji, aspoň skúsenosť mám takú, že šetrí. A je to nesprávne miesto, na čom šetriť. Jednak šetri elektrickú energiu a účty za elektriku, to je prvá vec. A keď viac doň zainvestujete, druhá vec, zoberte si, že tým zdrojom vy napájate všetky tie svoje ostatné drahé komponenty. Ak sa s tým zdrojom niečo stane, tak ak sa tam objavia nebezpečné výstupné napätie, oni vám dokážu poškodiť, zničiť všetku tú ostatnú elektroniku. Čiže na zdroji by sa nemalo šetriť. A mal by sa aspoň nejaký ako tak kvalitný tie značky, napríklad Fortron, a potom Seasonic, Corsair, to sú už také značkové zdroje. A tá spoločnosť Corsair, ako takú zaujímavosť by som uviedol, oni spravidla nie sú výrobcami tých zdrojov, oni len umiestňujú tú značku a väčšinou ten výrobca je tiež ten Seasonic. Čiže nejaké také, čo už sú to známejšie mená kupovať, nie také no-name, čo mi nehovorí vôbec nič toho zdroja. Dobre, takže aby sme si to zhrnuli. Asi najdôležitejší parameter, dostatočný výkon, ktorý si musím výkonovou kalkulačkou prepočítať, či mi bude postačovať. A voliteľné, či mám ten power factor korektor, alebo teda ten obvod na korekciu účinníka v sieti. Pokiaľ je v tom zdroji, tak je to len výhodnejšie a lepšie, čiže volil by som s tým. A musím si pokontrolovať, či pre tú zostavu bude mať dostatok tých káblov na pripojenie, najmä ak to nie je manažovateľný zdroj, čiže ja tam už mám určitý počet konektorov, mal by som si v tej predajni alebo na tom webe pozrieť, že toľko to je tam takých, toľko to je tam takých, aby som mal nejakú rezervu. A tie, ktoré nepoužijem a ten zdroj nie je manažovateľný, môžem si ich vyskladať a takou sťahovacou bužírkou zviazať, takým sťahovacím prúžkom zviazať. A niekto ich dokonca odštikáva, aby tam mal čo najmenší prietok vzduchu. Len zoberte si, že ak tam niekedy do budúcna niečo pridáte, tak budete to musieť dopajkovávať a dorábať.
Je to na také zváženie, to jedine, ak robíte už hotové vyškálované zostavy, o ktorých viete, že sa nebudú do budúcna upgradovať. Takže toľko to by som považoval asi za taký základ, čo by ste mali vedieť o počítačovom zdroji, a ako sa spúšťa ten počítačový zdroj, ako si ho môžete otestovať, či to, čo ste mali v skrini uložené, že či je použiteľné a funkčné. No a všetky tie základné vlastnosti. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.